keď tie ruky majú uchopy rôzneho druhu, napríklad teda opasok, pôjdem zase svojim uchopom do kríža, tým pevným, kde si robím váčok a podoberiem jeho uchop tu. Keď si spravím kimurové uchytenie alebo ten uchop lok, kimura lok, takto na rukách, pomocou dvoch rúk a toho, že zdvíham svoje zápestie takto hore, čiže robím tlak na to zápestie a snažím sa potlačiť tú ruku v tomto smere. Dobre, keď to spravím, môžem toho človeka pritiahnuť aj k sebe, či už sem, alebo rukou do kríža sem, aby som si otváral cesty smerom na chrbát. Čo si musím uvedomiť, je, že jeden na jedného bude vždy súboj jeden na jedného. To je, keď je silnejší, je to značne, prehrávam ten súboj, nebudem schopný oddeliť tie uchopy nikdy. Môžem si chytiť a čakať, že ten človek teda bude robiť niečo iné, ale keď on si chytí uchopy, ktoré potrebuje, je dosť veľká šanca, že sa bude snažiť s nimi otvárať ten gát. Čiže ja musím zničiť jeho vec a ničiť prvé veci, ktoré sú najsilnejšie, a to sú jeho ruky teraz, ktoré mi nepomáhajú vôbec, aby som sa dostal k nemu. Čiže teraz sme dvaja na jedného, dobre? Pokiaľ nie sme úplní blázni, dokážeme oddeliť tú ruku od a dostať ju kam potrebujem, či už do tej strany, alebo do opačnej strany. Podám jednu ruku do druhej, alebo chytím krížom rovno, podoberiem zápestie k zápestiu, aby bol ucho pevný, nie je ďaleko od seba, zápestia sú pri sebe, aby som mohol začať pracovať s tou rukou do strán, ťahať ho k sebe, alebo ťahať ho k sebe týmto spôsobom.